Dokedy budú kolóny pod Strečnom? Celé leto sa tam maká, vodiči majú nervy a ja mám pre vás úplne čerstvé informácie. Zavolal som Jane Lukáčovej, vedúcej odboru komunikácie a hovorkyni Slovenskej správy ciest a o Strečne sme pohovorili. Čaute, ja som Ďuro Sabo a vy práve teraz počúvate podcast inzertného portálu Autobazár.eu. Tak poďme na tie čerstvé informácie o uzáverách pod Strečnom. Až do piatka 6. septembra bude cesta pod Strečnom bez dopravných obmedzení v zúžených pruhoch. Cez víkend 7. a 8. septembra bude Strečno úplne uzavreté od 7. hodiny sobotného rána do 19. nedeľného večera. No a od 9. do 29. septembra bude pod Strečnom čiastočná uzávera, čiže trochu prejazdné, ale s veľkými kolónami. A čo bude ďalej? To nám už povie Jana Lukáčová, hovorkyňa Slovenskej správy ciest. Zatiaľ to teda vyzerá, že plná uzávera Strečna bude len cez víkend 7. a 8. septembra. Počítali sme s tým, že bude treba víkendové uzávery na celý september, ale podľa toho, ako pokračujú práce, zdá sa, že nebude nutné zatvárať cestu počas víkendov, počas septembra. Ale to všetko sa ukáže podľa toho, ako budú pokračovať práce. Rozhodne o tom krízový štáb, ktorý bude zasadať a samozrejme, že všetci o tom budeme informovať. Áno, myslím si, že toto je téma, o ktorej sa hovorí často a veľa, takže ak bude nejaký výstup, určite to nikomu neunikne. Práce na brále by, ale ak sa nemýlim, mali pokračovať do novembra. Znamená to, že teda do novembra budú aj nejaké tie, dajme tomu, občasné dopravné obmedzenia? Podľa toho, ako naplánoval práce zhotoviteľ, tak vlastne od konca septembra by nemali byť nejaké dramatické dopravné obmedzenia, pretože práce budú pokračovať tak, že premávka bude môcť fungovať tak, ako sú občania zvyknutí, to znamená dvojsmerne a v zúžených jazdných pruhoch. Samozrejme, nemôžeme presne povedať, že v tejto chvíli je jednoznačné, že nikdy nedojde k žiadnemu obmedzeniu, pretože to brálo je naozaj nevyspytateľné a to, čo by mohli pracovníci zhotoviteľa objaviť, by mohlo obmedziť dopravu. Ale v princípe harmonogram nepočíta s tým, že po septembri bude doprava obmedzovaná. My keď ideme pod Strečnom, netušíme, čo sa deje nad nami a gro tých prác sa deje jednoducho nad tou cestou. Čo všetko sa na skalnom brale urobilo a čo sa ešte do konca novembra stihne? Momentálne sa vykonávajú sanačné práce na kilometrovom úseku brala, kde bol zosuv kameňov. To znamená, že bolo treba urobiť opatrenia, aby tieto kamene nestabilného brala nepadali. Pracovníci zhotoviteľa naťahujú záchranné siete, zaťahujú dynamické bariéry, opravujú siete a bariéry, ktoré tam už boli. Takisto odstraňujú náletové dreviny, odstraňujú kamene alebo teda skaly, ktoré sú nestabilné, pretože to bralo podľa vyjadrenia geológov. Samozrejme pracuje, zvetráva a ani tie podmienky, ktoré ostatné roky sú, samozrejme nepridávajú stabilite toho náročného terénu. Skaly sa drobia a môžu odpadávať a preto sa tam vykonávajú tieto sanačné práce, ktoré sú založené v podstate na zachytení týchto nestabilných skál. Akú dlhú životnosť majú vlastne práce, ktoré sa tam urobili alebo robia v týchto dňoch? Najbližšie sa na tom brale v takomto väčšom rozsahu bude pracovať, čo ja viem, o 3 alebo o 5 rokov? Toto nedokážeme odhadnúť naozaj. Momentálne zhotoviteľ sanuje 1 kilometer toho úseku. Uvidíme, ako sa budú veci vyvíjať ďalej a samozrejme dávame urobiť geologický prieskum aj ďalších častí. Podľa toho, ako dopadne ten geologický prieskum, tak sa bude musieť rozhodnúť aj o sanácii ďalších častí. Ale samozrejme, každý zásah na tom brale je sprevádzaný aj tým, že sú nejaké dopravné obmedzenia. Je to vlastne asi aj odpoveď na poslednú otázku, aké stabilné alebo nestabilné je skalné bralo pod Strečnom. Podľa vyjadrenia geológov to bralo samozrejme pracuje a vysoké teploty a zase prívalové dažde, ktoré tu zažívame za posledné roky, spôsobujú to, že bralo je čím ďalej tým viac nestabilnejšie. To znamená, že naozaj treba k tomu pristupovať veľmi opatrne a treba tieto práce vykonať čo najskôr, aby sme zabránili padaniu kameňov. Všetky tieto informácie o Strečne nám povedala Jana Lukáčová, vedúca odboru komunikácie a hovorkyňa Slovenskej správy ciest.
No a keď to zhrniem, tak víkend 7. a 8. septembra bude úplná uzávera a potom do konca septembra čiastočná uzávera s kolónami. Držme si palce, nech ten september rýchlo preletí. Tak toto vás dúfam nielen zaujme, ale asi aj pobaví. Slovensko a Norsko sa stretávajú nielen v hokeji, ale tieto dve krajiny som si vybral na jemné porovnanie s názvom Registrácie nových aut v júli tohto roka. V počte obyvateľov sme na tom takmer zhodne, akurát je Norsko asi 8-krát väčšie, čo sa týka rozlohy. Poďme však na tie autá. Je všeobecne známe, že Norsko je veľmi bohatá krajina, ktorej obyvatelia milujú elektroautá. Spomínal som, že je to bohatá krajina, tým pádom sa im veľmi dobre vyskakuje, nehovoriac o tom, že ešte aj štát podporuje elektromobilitu. A ako protipol tu mám celkom zaujímavé a vlastne úsmevné čísla od nás. V júli tohto roka bolo u nás podľa štatistiky Zväzu automobilového priemyslu Slovenskej republiky nových zaregistrovaných automobilov 6819. V Norsku to bolo 6546. Dajme tomu, že približne rovnaké. Z toho u nás bolo s elektrickým pohonom zaregistrovaných 174 aut, čiže 2,55%. V Norsku to bolo 92%. U nás bolo viac ako 97% aut s čisto spaľovacím motorom, benzínovým alebo dieslovým, plus kombinácia hybrid, LPG a tak podobne. V Norsku sa takýchto aut so spaľovacím alebo kombinovaným motorom predalo v júli 45. Nie percent, ale slovom. 45. A dokonca existuje pomerne krátky zoznam obľúbenosti značiek a modelov s neelektrickým motorom v Norsku. Z tých 45 aut bolo 10 kusov Suzuki Swift, 6 bolo Porsche 911, Mazda MX-5 mala 5 kúskov, po dve boli BMWčka 1 a M2, dve Volvo XC90 a jedna Suzuki Vitara, Ignis a Mazda CX-30. Príde mi vlastne milé a úsmevné, že Nóri prichádzajú aj s presnými číslami, čo zas pri počte 45 predaných aut za júl tohto roka nie je žiadny problém. Áno, ekonomiky oboch krajín sú niekde úplne inde, tak mi odpustite toto jemné porovnanie. Na Autobazár EU je viac ako 68 tisíc inzerátov na fajné jazdenky alebo nové autá. Z toho je viac ako 1800 kusov čisto elektrických, čo je 2,6%. No a všetky ostatné autá sú na čisto spaľovací motor, po prípade v kombinácii s hybridom a LPG a tak ďalej. A v ponuke, to ma celkom prekvapilo, sú aj 3 vodíkové autá. Je z čoho vyberať, ak si nie ste úplne 100% istí, alebo sa v autách veľmi nevyznáte, využite komplexné preverenie vozidla našim technikom. Pomôže vám s výberom, preverí históriu a osobne skontroluje technický stav jazdenky. Nádej umiera posledná. Presne túto vetu si povedala automobilka Aston Martin a začala hľadať svoje prvé auto. Nie prvé z tých moderných a krásnych mašín, ale prvé ako úplne prvé. To auto bolo vyrobené pred 110 rokmi v roku 1914. No a v automobilke Aston Martin majú, predstavte si, aj špeciálne oddelenie, ktoré sa stará o dedičstvo celej značky. A to začalo pátrať, pretože prvé auto patrí do rodinného múzea, kde si ho budú hýčkať a starať sa oň. Čo sa teda o tom prvom aute vie? Volali ho Coal Scuttle, čo mi Google prekladá ako potopu uhlia, čo je samozrejme nezmysel. Tento prvý exemplár bol považovaný za rivala Bugatti a v spomínanom roku 1914 ho skonštruoval malý tím technikov. Bol to vlastne vývojový prototyp a v roku 1915 ho zaregistrovali ako prvé auto pod logom Aston Martin. Práce na aute stále pokračovali a tento prvý kus si žil pomerne pestrým životom.
Je preukázateľné, že v roku 1919 sa zúčastnil pretekov Londýn-Edinburgh a jazdil na výlety po celom Spojenom kráľovstve. No a s určitosťou sa vie aj to, že v roku 1924 ho sama automobilka predala za 50 libier. Na tú dobu to bola bežná cena za auto, takže nemusíme vzrušene ochkať ani haniť Aston Martin. Problém je, že autá, ktoré sa vyrobili po prototype, často menili vzhľad blatníkov, svetiel a klaxónu. No a práve toto môže byť pri prípadnej identifikácii skutočne problémik. Po predaji v roku 1924 sa po pravcovi Astonov zľahla zem, ako sa hovorí, a odborníci tipujú, že bude zľahnutá asi navždy. Ale ak by bol aj havaroval, alebo ho rozobrali, zničili alebo rozpredali na kusy, nebol by problém jednotlivé časti prvotiny identifikovať, tak je stále šanca, že aspoň nejaký kúsok prvého Astonu Martin sa zachová. Ale viete, ako to je. Možno o rok či o dva svetom preletí informácia, že v istej opustenej stodole, napríklad v grófstve Dorset, sa našiel veľmi zaprášený a skutočne starý automobil. Počúvali ste podcast portálu Autobazár.eu. Vyberajte si z bohatej ponuky nových aut od autorizovaných predajcov a v ponuke sú samozrejme aj jazdené autá. Na Autobazár.eu. O jazdenkách vieme všetko.